Milé dámy a musím povedať, že aj milí páni, ja by som vám chcela predstaviť trošičku bližšie jeden produkt alebo jednu sadu produktov, ktoré vlastne sú úžasné nielen pre dámy, ale aj pre pánov. Ide vlastne o retinol. Retinol poznáme už veľmi veľa rokov, samozrejme. Prvé vlastne také štúdia boli už v roku 1920, čiže nie je to nič nové, čo vlastne naša pleť nepozná, alebo v kozmetike, čo nepoznáme. Ale chcela by som vám predstaviť práve náš retinol z Mary Kay. Veľmi často produkty z rôznych firiem nemenovaných obsahujú retinol alebo retinolové sérum, kde je vlastne zmiešané s rôznymi inými zložkami a často dochádza k veľmi silným alergickým reakciám. Ja vám chcem predstaviť teraz náš retinol z Mary Kay, ktorý je čistý. Čiže veľmi svedčí to o tej pokožke, veľmi to prospieva tej pokožke, pretože tie alergické reakcie, ktoré sú z retinolu, keď sú zmiešané s inými zložkami, sú veľmi časté. Tento retinol je teda, ako už som povedala, čistý, je 0,5%, čiže je dostatočne silný na domáce použitie. Silnejší retinol už môžu používať buď len v kozmetických špecializovaných salónoch alebo lekári v dermokozmetike. Toto patrí vlastne, tento retinol, takisto do dermakozmetiky a je to vhodné na domáce použitie. Tento náš retinol, ja som mala možnosť vlastne už celý minulý rok vyskúšať účinky tohto nášho retinolu. Je to naozaj úžasný produkt, ktorý doporučujem každej pleti asi tak cirka od 20 rokov. Čo je vlastne retinol? Retinol je to vlastne zložka, ktorá je veľmi užitočná v kozmetike a prospieva našej pleti, a to tým spôsobom, že ona stimuluje naše bunky. Čiže naše bunky sa rýchlejšie obnovujú, zdegenerované bunky sa dokážu ešte opraviť, ako keby som povedala, a podporuje vlastne túto tvorbu tých buniek. Čiže nám sa krásne tvoria mladé nové bunky a takisto podporuje tvorbu kolagénu a elastínu. Kolagén a elastín nám začína ubúdať v pleti asi tak od 20-ky. Práve preto doporučujem naozaj používať tento produkt od 20 rokov. Zaradiť ho do starostlivosti o pleť, či už dáma je mladá, staršia alebo v luxusnom veku. Doporučujem ho zaradiť do starostlivosti o pleť vlastne aj niekedy sa môže zaradiť aj v pubertálnom veku. Veľmi často kozmetičky alebo dokonca aj kožné lekárky nasadzujú retinol dievčatám alebo chlapcom v pubertálnom veku. Pozor, musí sa potom samozrejme používať veľmi opatrne, ale naozaj aj môj syn už skúšal, má 14 rokov a takisto bojujeme s akné. A tento rok by som ho chcela nasadiť trošku tak pravidelnejšie. Videla som účinky minulý rok, že naozaj veľmi skvelé to pôsobilo. Čiže je vhodný na pleť, ktorá je akozná, na pleť, ktorú chceme, keď chceme spomaliť stárnutie. To je topka. Potom používame na pleť, kedy potrebujeme také rozjasnenie, keď je tá pleť taká mdlá, smutná. Ďalej, keď máme pigmentové škvrny. Čiže naozaj veľmi veľa problémov rieši na pleti a takisto teda oddialuje to stárnutie, čo naozaj chceme, aby naša tvár, naša pleť vyzerala dlho, krásne a mladá. Je to najúžasnejší asi produkt, ktorý mohli vymyslieť, lebo naozaj na neho je strašne veľa štúdií a retinol prospieva tej pleti.
dievčatá, musím povedať, alebo teda aj páni, že veľmi často sa stáva, keď žena alebo teda kto už retinol používa, často sa stáva, že taký ten začiatok, u nás sa to volá retinizácia, čiže pripravovanie tej pleti na ten retinol, že nevydržia. Môžu tam byť také jemnučké nejaké, ja neviem, že cítime tú pleť takú trošičku suchú. Práve preto my používame k tomuto produktu ešte jeden ďalší úžasný produkt. A to je toto regenerujúco obnovujúce mliečko, aby sme vlastne zamedzili, aby sme znížili tieto nežiaduce účinky, že je tá pleť suchá alebo nejaká podráždená a podobne. Musím povedať, že ak by tam bola nejaká taká maličká taký nejaký menší problém, alebo že naozaj sa cítite také nepohodlné, alebo možno taká jemnulilinká výražka alebo podobne. Dievčatá, strašne dôležité je, aby sme vydržali. Lebo naozaj toto je zázrak. Musím povedať, že to je taká strašná škoda, že častokrát to nevydržia tie dámy alebo tí páni túto retinizáciu alebo túto prípravu na pleť. Musím povedať, že účinky retinolu nie sú viditeľné za deň, za dva, áno? Ale tam ten retinol je dôležitý, aby sme používali pravidelne a takmer stále. Ja teda počas leta retinol nepoužívam, práve preto, lebo by som musela používať každý deň 50 faktor na pleť, ale dávam si, čiže počas opalovania si dávam takú pauzičku, ale potom automaticky už teraz nasadzujem, aj keď ešte to slniečko je silné, ale už nasadzujem retinol. Používam ho samozrejme len večer a na druhý deň použijem krém, ktorý má faktor. Aspoň teda minimálne 30-ku. Keď sa chcem ísť opalovať, musím použiť 50-ku. Je strašne dôležité, aby sme pri tomto retinole dodržali takúto retinizáciu, že takúto postupnosť, čo je úplne jednoduché, lebo vy prvý týždeň ho použijete iba jedenkrát, druhý týždeň len jedenkrát, tretí týždeň len dvakrát do týždňa, štvrtý týždeň dvakrát do týždňa. A vy takto pomaličky si vlastne prispôsobujete tú pleť. Čiže tá retinizácia, to je tá pomaličká príprava tej pleti, aby nemala žiadne nežiaduce účinky a aby sme mohli využiť naozaj účinky tohoto retinolu a mohli potom ten retinol používať až 5 krát do týždňa. Ja som teda veľmi vysušená. Niektoré dámy som počula, alebo aj od iných značiek, že používajú pri suchej pleti ten retinol maximálne 3 krát do týždňa, pardon. Ja som veľmi vysušená a ja som ten retinol používala 5 krát do týždňa. Ale prešla som si tou retinizáciou, tou prípravou pomaličkou, tá pleť si krásne zvykla. Toto mliečko som používala ráno, večer a plus ešte, keď som potrebovala, že som možno mala taký pocit trošičku, že ma vysušuje, tak som ho použila kľudne normálne na make-up. Som sa nakremovala ešte raz, len som to tam tak jemnúčko potlapkala. Úplne vôbec to s make-upom nič nespravilo. Samozrejme, keď som bola doma, kedykoľvek som ho použila, toto obnovujúce, regenerujúce mliečko a naozaj tá moja pleť bola úžasná a mohla som aj ja so suchou pleťou používať ten retinol 5 krát a aj používam. Je to taká topka v kozmetike, práve preto to patrí aj do dermokozmetiky. Chcem ešte trošičku k tomu retinolu. Retinol dievčatá nemôžu používať dámy, ktoré čakajú bábätko, alebo ak kojíte, vtedy vlastne retinol treba vynechať. Inak tam žiadne obmedzenia nie sú, nemusíte sa toho vôbec báť. Keď aj náhodou nejaké malilinky nedostatok, volajte, píšte, dáme vám rady, čo naozaj je dôležité vydržať a používať ten retinol, tak aby sme ho mohli používať vlastne už 5 krát do týždňa. Čiže k tomuto mliečku ešte trošičku. Toto mliečko je to mliečko, ktoré obsahuje kokosový olej, jojobový, olivový a požltkový olej.
Je to naozaj kombinácia úžasných olejov, ktoré nám zabezpečia v našej pleti hydratáciu. Dodá nám to tie správne mastné kyselinky, ktoré vlastne v tej pleti potrebujeme. A pomôže nám to udržať takú tú tej kožnej bariére, pomôže nám to udržať takú tú vlhkosť, aby sme sa vlastne nevysušovali. Čiže dámy, vôbec sa nemusíte toho báť. Nemusia sa bať ani dámy, ktoré majú zmiešanú alebo mastnú pokožku. Tie už sa vôbec nemusia bať. Tie budú len radi, že trošičku možno budú mať taký pocit, že trošičku že ich až tak nemastí a trošičku ich to tak presušuje. Ale dámy, aj tak v tom prípade by som doporučila na začiatku určite používať toto mliečko k tomu. Poviem vám teraz, ako sa tento náš retinol s tým mliečkom používajú. Prvý týždeň, samozrejme nanášame si to vždy večer na očistenú tváričku, čiže máme očistenú tváričku. V prvom rade my si ochránime očné okolie, čiže použijeme očný krém. Tým máme očné okolie ochránené a z tohoto retinolu si dáme len jednu pumpičku z tohoto retinolu do dlane. Potom si k tomu pridáme 2 pumpičky toho mliečka, dáme tam 2 pumpičky, zamiešame a nanesieme na tvár a krásne rozotreme. Nejdeme do očného okolia a to je všetko, dievčatá. To je všetko. Toto spravím jedenkrát za týždeň. Na druhý týždeň to isté. Na vyčistenú tvár dám si očný krém, aby som mala chránené očné okolie. Zasa dám 1 pumpičku retinolu, dám si 2 pumpičky tohoto mliečka, spravím si kašičku a zasa nanesiem 1-2 prstekmi a nanesiem, to je všetko. Na krk ja teda veľmi retinol nepoužívam, sú dámy, ktoré používajú aj na krk. Ja keď si na krk dám, tak maximálne 1-krát do týždňa. Keď je dáma už v zrelom veku a nemá problém s vysušenou pleťou alebo je tá jej pokožka taká hrubšia, kľudne môžete aj na dekolt, dámy, áno, a na krk. Ja to mám ale takú veľmi citlivú pokožku, veľmi jemnúčku, čiže naozaj ja tam 1-krát, možno tento rok skúsim 2-krát, ale minulý rok som používala 1-krát na krk. Tretí týždeň, dievčatá, použijete to 2-krát do týždňa a zase buď použijete, že si dáte už zvlášť na očistenú tváričku, dáme očný krém, aby sme si ochránili očné okolie, a buď si dám 1 pumpičku retinolu. Dievčatá, používame vždy iba 1 pumpičku. A teraz ten retinol si takto roznesiem na tvár a potom na to si dám mliečko. Čiže vlastne od toho 3. týždňa môžeme používať ten retinol zvlášť a až potom na to dáme to mliečko. Pre mňa je lepšie, alebo pre mňa bolo také príjemnejšie vždy to zmiešať s tým mliečkom. Čiže ja to používam vždy tak, že si robím kašičku, 1 pumpička retinolu, 2 pumpičky mliečka, zamiešam, nanesiem a vlastne potom nechám siaknúť a potom si dám na to nočný krém alebo nejaký hydratačný ešte krém, lebo ja potrebujem na tú suchú pleť, ja mám teda sama o sebe suchú pleť, čiže ja tam potrebujem ešte dodať nejakú takú tú ešte super hydratáciu, čiže som použila vždy večer ešte hydratačný krém na to. To je asi, dámy, všetko, čo som chcela k tomuto retinolu. Je to naozaj najluxusnejší, by som povedala, produkt v našej kozmetike, v našej Mary Kay. Minimálne teda pre mňa. Musím povedať, že naša Mary Kay má veľmi veľa úžasných produktov, ale dievčatá, toto, a páni teda, dámy a páni, toto by sme mali používať všetci.